Cez víkend sa uskutočnilo stretnutie študentov vysokých škôl z celého Slovenska a zo zahraničia pod názvom Akadem. 18. ročník vrcholného podujatia v rámci Týždňa cirkvi pre mládež pritiahol do Ružomberka viac ako 350 vysokoškolákov. Program Akadému sa začal v piatok slávnostnou bohoslužbou, ktorá sa niesla v znamení dotyku s nádejou. Ak sa neobnoví duch posilnený nádejou, silou nádeje, a nádej môže byť a povýrať naozaj iba v osobnom kontakte s Ježišom Kristom, potom ostávajú naďalej tie neduhy a to asi nie je dobre. V piatkovom programe si svoje miesto našlo aj zoznamovanie a koncert skupiny S2G Band. Veľmi obľúbené boli takisto aj skupinky, ktorých je 30 a títo ľudia môžu zdieľať svoje prežívanie viery, videnie sveta a podobne. Skupinke si myslím, sú super ľudia a môžeme sa takto zdieľať. Nerozdeľuje to, ale naopak spája a obohacuje nás to naozaj. V sobotu pokračoval program prednáškou duchovného otca Jána Buca zameranej na vytrvalosť v modlitbe. Ten odkaz prednášky Janka Buca bolo nájsť si čas na to stíšenie a možno naozaj tak až striktne do svojho programu zaddeliť niektoré skutočnosti, zvlášť toho stretnutia s Bohom. Pozbudila som sa vo viere, v modlitbe. Ma to vlastne upevnilo v tej modlitbe, že treba sa naozaj vytrvalo modliť. Počula som veci, ktoré som potrebovala počuť. Svätá omša nesmela chýbať ani v sobotu. Hlavnou myšlienkou homílie bola ľudská sloboda. Preto som musel apelovať na túto našu mládež, aby slobodu, ktorú vtedy pred 20 rokmi tak ťažko vydobíjala, nestratila na tej osobnej a morálnej úrovni, lebo toto je ešte horšia nesloboda a horšie otroctvo, keď človek vnútorne nie je slobodný. Pre účastníkov Akadému boli tiež pripravené rôzne workshopy. Mladé páry zaujal hlavne workshop s názvom Ako chodiť, aby sme došli. Chodiť tak, ako to mal Pán Boh v pláne. Robiť dobro pre toho druhého a snažiť sa vidieť ten záverečný cieľ. A záverečný cieľ je to, aby som sa skrze toho, s kým chodím, dostala do neba. V rámci Týždňa cirkvi pre mládež je realizované aj koncertné turné s názvom Enter the God Zone. Do tzv. Božej zóny bol zaradený aj Akadém. Súčasťou nedeľného programu bolo divadelné predstavenie Univerzitného pastoračného centra z Bratislavy, súťaž s katolíckymi novinami a svätá omša celebrovaná otcom biskupom Tomášom Galisom. Z Ružomberka pre televíziu Lux Jakub Krška.